Psoriázu mám od malička, od 3 rokov. To bolo v takej miernejšej forme a od tej puberty, nejak 13 rokov sa mi to začalo tak zhoršovať. Začali byť tie ložiska také rozsiahlejšie a v priebehu rokov až do tej dospelosti to dospel do štádia, že to bolo generalizovaná forma, veľké ložiska po celom tele, v podstate nejakých 80% povrchu pokožky mi to zoberalo. Nemáte možnosť nejak slobodne plánovať do života nejaké bežné životné ciele, čo sa týka kariéry, osobného života. Sociálny život bol úplne minimálny, človek žije len v nejakej bubline, nejakých pár priateľov, rodina. Pre mladých ľudí, hlavne pre ženy, ktorí sa chcú ako páčiť, je to veľmi ťažký život. Okolo 2004 roku počas vysokej školy som už zaregistrovala, že existuje biologická liečba, čo som vnímala ako veľký pokrok v medicíne. Až v nejakom 2013 roku už bola tak rozšírená tá biologická liečba, už bola aj dostupná, overená, dá sa povedať. Už som sa teda rozhodla, že absolvujem túto liečbu, lebo už psoriázu som mala dosť takú neúnosnú, už v takej ťažkej forme. Prvé roky po liečbe, keď som bola bez príznakov, som si musela na seba zvykať, nakoľko za ten dlhý čas ja som ani nevedela vlastne, jak funguje bežný život, jak vyzerám ja bez psoriázy. Otvorí sa vám úplne nový svet zdraví, ktorý je pre zdravých ľudí bežný, ale pre nás ťažkých psoriatikov je to nejaká nedosiahnuteľná meta. Môžem žiť, proste cestovať, vychutnávať si život tak ako bežní zdraví ľudia, čo som predtým nemohla v podstate vôbec. Pre pacientov, ktorí majú teda ťažšiu formu psoriázy, je to závažná liečba, ale je tu takáto možnosť pre týchto ľudí, ktorí trpia vlastne dennodenne, že môžu sa zbaviť tohto bremena na dlhé roky, môžu si ten život zlepšiť vo všetkých sférach, či v ekonomickej, či sociálnej. Pre tých, ktorí už trpia roky, tak je to vyslobodenie a treba to skúsiť podľa mňa.